V roku 1325 magister Donč daroval revúdskym zemanom majetok Vyšný Kubín. Začali dejiny rodov Kubínovcov a Meškovcov, ktorých potomkovia žijú na Orave dodnes. Po rozdelení Kubína sa Dolný Kubín rozvíjal ako podaná osada patriaca Oravskému hradu. Bol kráľovským majetkom. V 14. storočí boli založené obce, ktoré v súčasnosti tvoria prímestské časti mesta Dolný Kubín. Láskalie, Veľký Bysterec, Malý Bysterec, Beňová Lehota, Medzihradné, Stranácie, Mokrať a Kňažia. Po skončení druhej svetovej vojny sa Dolný Kubín zmenil na významné priemyselné centrum celej Oravy. V rokoch 1960 až 1996 bol Dolný Kubín správnym centrom celej Oravy. Farbiarsky dom publicistu, kultúrneho dejateľa Florina v súčasnosti slúži ako aj výstavná sieň Oravského múzea. Prízemie tohto dvojpodlažného domu je z kameňa, vrchná časť je čiastočne murovaná a doplňajú zhrubový charakter. Stariny Alexandrijskej, postavený v 80. rokoch 19. storočia na základoch prvého dolnokubínskeho kostola zo 14. storočia. V jeho interiéri zaujíme neskorogotický oltár z začiatku 16. storočia a renesančný epitaf rodiny z Meškalovcov z roku 1622. Jeho dominantnou je väža zo 14. storočia, ktorá spolu s gotickým múrom bola prestavaná v neskorogotickom štýle v rokoch 1885 až 1886. Kostol je najstaršou kultúrnou a historickou pamiatkou mesta. Stredovekou urbanistickou pamiatkou mesta. Po jeho obvode sa nachádza viacero renesančných a barokových mešťanských budov. V stredoveku však nemalo dnešný rozsah ani podobu. Námestie malo až do 17. storočia po svojom obvode iba drevenú stavbu. Najväčší vplyv na zmeny mal prechod sídla Oravskej župy z Veličnej do Dolného Kubína v roku 1684. Z tohto obdobia sa tu zachovalo niekoľko kamenných domov, ktoré v predstavenej podobe môžeme obdivovať dodnes. Bol postavený v roku 1893 na mieste pôvodného požiarom zničeného tolerančného chrámu. Pamätný dom Pavla Ostraka Hviezdoslava sa nachádza oproti múzeu Pavla Ostraka Hviezdoslava. Básnik tu žil, pracoval a v roku 1921 aj zomrel. Na jeho fasáde je umiestnená i pamätná tabuľa. V súčasnosti sa v ňom nachádza penzión u Hviezdoslava. Hviezdoslavovo múzeu je najstaršie literárne múzeum na Slovensku. Jeho budova bola postavená začiatkom 20. storočia ako knižnica Čaploviča, ktorého knižné zbierky tu sú umiestnené dodnes. Okrem nich tu však sídli aj literárne múzeum Pavla Ostraka Hviezdoslava, ktoré pripomína život a dielo tohto velikána slovenskej poézie. Bývalá židovská synagóga, dnes kino Koč, je zaujímavé svojou architektúrou a svoje poslanie pripomína pamätná tabuľa umiestnená na jej fasáde, ktorú slávnostne odkryl v roku 1900.